Havino. No dobre. Jaj? Hop. Výborný. Super, no, Pešák. Jasné, výborný. Heja! Nie je fotografka. Ja som tu. Hop, hop. No, super, výborný. Tam sa pozrie na oči. No, výborný. No, super. Pešák. Na tej laby, všimáš si to? Hop, hop. No, super. Zažil si štekovky robí. Nie? Tam idem ja rukou, ty tam nejdeš ovom. Tak je výborný. No, super. Daj, hop. Áno, budeme sa hrajkať. No, super. Teraz si to zavri. No vidíš. No, Pešák. Výborný, no. Radík. No, výborný. No, to je výborný. Tomáš! No je ono. No vidíš. Výborný. Ako sa vieš prasnúť? Ja ideme krátky kontrolovať. Super, výborný. No, To isté, do druhej strany. no, super. No, Týmto končíme dole. dobre, výborný.